Vážení, tu vidíme brožúrku, ktorú napísal doktor Jonáš v tomto roku. Je v 6 rečiach a menuje sa Čo prežíva človek, ktorý práve umiera. Hneď na prvej strane vidíme list od novozvoleného prezidenta Slovenska, pána Kisku. Ďakuje doktoru Jonášovi za tú brožúrku. Potom už máme hlavné téma Smrť, čo prežíva človek, ktorý práve umiera. Je to po slovensky a rôznych 6 rečiach, ale tu napísal doktor Jonáš list Obamovi a Perezovi. Tu je slovenčina a tuto je originál anglický. Ďalej sú tu už preklady hlavnej témy v rôznych 6 rečiach a ako vidíme, tuto je už anglický, hebrejský a arabský jednotlivé nadpisy článkov. Ďalej tu máme na ľavej strane vedcov svetových, s ktorými doktor Jonáš komunikoval. Na pravej strane mladý medic Jonáš, na pravej strane teraz. A ďalej máme článok z 2014 roku, čo nás čaká, ako aj sú už ďakovné listy od pápežov, od Jána Pavla II., Benedikta XVI. Až 3-krát. Potom je tu článok od komunistov, ktorí ďakovali Jonášovi za jeho prognózy. A konečne je tu list od ministerky zdravotníctva a toto je posledná obalová stránka a už sme zase na tej prvej, ktorá hovorí o tom, že v 6 rečiach je táto brožúrka napísaná.